5, Charlie... naspäť. Na Ačko útoč ma. Dčko sa spamujte, oni. To je mŕtvý, Dčko. Dčko, Ghost, okamžite na Dčko. To sa nepýtaj tak pravinu, že kde máte ísť, keď nemáte, vám blika Dčko. To Dčko musí byť na Dčko. Jojo, na Dčku kempia ten horný kontajner, nie ten na vlake, ale hore čo je. Spavnujú sa tam. Na Dčku sú v tej budove. Ačko máme naspäť. Jojo, hneď choďte na Dčko, jojo. Aj cez, za suicide, choďte cez suicide na D. Dčko máme, Ačko sme zobrali, máme Bčko. Ale Dčko neudržite, ja hovorím, choďte na Dčko cez suicide, okamžite sa prespavnujte okay. Na Dčko, chápeš? Rick Matsu má to iba surpris. Ne, vidím. Poprosím, kto sa motáte na tom Dčku mimo zaberacie zóny, vraťte sa, strácame to. A nie je to ten bug na hovor? Ale Dčko je naše, Dčko je bug. Dčko nebliká, bacha, to je ojeb. Tak to pardon potom. Ale Ačko nám zase berú. Jojo, môžete tam poslať niekoho? Jojo, pýtam sa, či tam nikoho môžete poslať, nie? Som odpoveď. Za náma s Ačkem ty budovy. Ivory squad, presunte sa na C. E-squad sa presunie na C. Kto vzniká na Ečku? Názov, kto je na Ečku? Meno, kto je na Ečku? Hneď, toho hráča. Za Ačkem a za Bčkem budovy sú v budovách. Kto je na Ečku? Meno hráča. Ačko. Ako, máme hráča na Ečku a nikto nevie, kto tam je. Kurva, kto je na tom Ečku? Dal mi ísť, že ste na ten Ivory, ten je tá India. Ne Ivory, ale India. Viete ho, kam ísť? Ja som vám hovoril, kde máte ísť, ale zrejme si to nepočul. Keď si bol, že tam to vyklenú správne. Teraz sa spavnite na B, spavnite sa na B. Oha. Teraz potrebujeme páni A, B, C. A, B, C teraz. Jojo, poď na Ačko, ideme tam aj auto. Na Ačku, gauntletové sklady sú. Ačko je obklúčené celé. Ačko, kompletne zakempené. Choďte na C, obíte to na C. Ideme pek. Jojo, nepotrebujem vás na B, choďte na C. OK. Delta čaká na príkazy. Na C, útočte na C. Máme B. Nad Dčkom sú... Na C. Nad Dčkom sú dva skvody. Idú z hora, od báze. Náš tank sa presunie k Cčku, náš tank sa presunie k C. India rozkazí, všetci sú medici, ale... Dčko strácame. Na Ačko, India. Na Cčku je Hildegarda. Bože, jeden tank, to musíte dať. Nehovor mi, že tam je Hildegarda. Je tam, ale že tam bol jeden skvad, tak čo? Ktorý skvad je na D? Kto žije na Dčku? Spanujte tam. Máte tady plné barák lidí, ja sa nedostanu vo všem. To je na tom teď. Charlie. Urky. Aby si tady vyklizol sám. No, seštička. Plný barák, mi to dáva z vrchu, z baráku. Ja sa k nímu... Urky, kde to je? Povedz, kde to je? Kde sa to nachádza? Mezi Ačkem a Bčkem ty baráky, co sú, tam máte nepřítele. Okendol. Poďme, Maco, poďme to vyčistiť kompletne, celý ten barák. Jak ich mám za zady, jak mám hrát? Vyčistíme to hneď. Dečko sme prišli, nás tam vystrelili. Šipár tu bol. Hlava strana je čistá. India rozkazí. Dobre, čo je tu Dčko? Čo rozkazí? Dčko, choďte na D. A používajte, keď prechádzate cez mosty, používajte smoky, prosím vás. Pýtam sa, prejdete na to Dčko alebo nie? Nie. Čo je za problém? Nie. To
musíme C-čko pretlačiť a ten tank treba dať dole. Kam mám jeť? Na C, na C. Že Berovi, ďakujem. Prosím vás chalani, skúste sa nejako skonsolidovať, dať sa dokopy a zautočiť z Bčka na C, pretože ste roztrhaní. Všetci na mňa, idem na Dčko, som na Ačku na malom konkueste v budove kempnutý. Rozumiem, to je Delta. Delta, že? Ale máme plno. Á, nič už, mŕtvy. Tak, nič. Lol, oni nám rozhadzujú míny ešte po ceste, ja odpadne. Bčku bliká. Dodal spawn beacon na, cez vodu na druhej strane. Ako tieto vaše odpovede, testy a za všetko. Prosím vás, prečo ste všetci na moste medzi D a A, keď máme útočiť na C? Viete mi povedať rozumný dôvod, na čo nám je most medzi Ačko, Bčko, prečo to držíme? Okamžite všetci na C. Charlie, rozumel. Ja som dole proste. Tam je naraz vybiehne 5-6 lidí. Tank je zničený na C-čku, neudržali sme to tam. Na tom C-čku, bežte na vlajku, chodte na zaberaciu, všetci na C. My mortarujeme C-čko, či nie? Čo nie, mortar nemáme. My nemáme mortar? Nie. Páni, ako nehnevajte sa o takých... Kto má mať mortar a nemá ho, prosím vás? Kto tam bol určený a nemá mortar? Chodte do piče s takouto hrozbou. Máme, sme mŕtvi. Chci A a B sú v budovách. Tank na, C-čku. Teraz tu si ten most potlačí na to D-čku. Delta, čak. Jo, my nieme schopný zobrať ani C-čku, ináč, ak si si všimol. Je tam tank, ja viem. Ale však to nikto nepoužíva z volky, však koľko oni hrajú. Ale ako oni? Vyhráte, vy utočíte. Ale ja som ako, vyšiel, aké oni? Jojo, jo, aké oni? Vyhráte. Ale poďte však sa, máme aj ja. Iný sklad ako ja, nie? Poďte na Alfu, sme na skoro. Sank sa nedvíhajte, sank sa nedvíhajte. Tank je bez otávaze, ak chcete hrávať, ja proste to je prečo. A niekto spavnujte na Alfonza, je medzi DE. Urky, prečo nemáš opravaru? Kvôli čomu? Nevím. A už sa mŕtvi, proste mi nikto neupraví. Prosím vás, nestrieľajte sa mimo vlajok, ťahajte Kveťo, na vlajky. Kveťo, ja by som ho rád opravil, len jednoducho v kuse ma niekto dvíhal. A bol som mimo neho. Alfa, sme na E, poďte spavni na nás. Jojo, ja to nebudem rozprávať, aby ste sa prespávali, proste vy musíte vedieť, kto ste tam tí útoční. Ale vy to vedieť, čo chceš po mne viac? Nožik má hlasiť JR, že sa... Proste nebudem vám to hovoriť JR, ručne. A hej. Alo. Ačko dobrý, Ačko dobrý kár. No, hovorím. Ty ma počuť? Lebo. Má co posunú na... Mňa oživili, ale idem za tebou. Ináč na Bčku držal jeden jediný človek, je niekto, ten v posmerom k Pene, a 18 tam bolo. Ale už to ide hore, dobre. A to je na Dčku. Poďte na Cčku som momentálne úplne sám. Ktorom si spade? Sanko je na Cčku úplne sám. Ktorom spade? Ačko, Helga. Čo?
Helga, na háčku, na cečku, som sám, háčko. Poskazíte hotel. Na dečku? Meno toho, kto... Kto je na háčku teraz? Kto je tam na háčku? Skáču nám do vody na háčko, Chris. Skáču nám do vody a cez mozi na cečku sa tlačte na druhú stranu už. Fidorka, pôjdu ti tam pozor. Na štange ide, pozícia. Ide na Cyrila, ide na Cyrila. Ostrel ide most. Ačko, máme ich zase na... Znova ide tam, ide na sem. Ačko blika. Spanish guys, go back to A. Yeah. Garáži sú na Ačko. Vyzerá to tu čisté. Teraz nám nesmú zobrať žiadnu vlajku. Prosím, zoberte si... Vík, Engie, ticho. Na tank, ide na Vík, prejdite na Dčku, prosím vás. Skúste prejsť na Dčku nejakým spôsobom. Rejtak je niekde na našej strane. Neupozornujte nás, vám musíte prejsť dozadu do ich linii. Útok na Bčko zase, dozadu. Zase sú medzi Ačkom a Bčkom. Počúvate ma, JR, hneď vás potrebujem na Ačko, Bčko, pretože medzi Ačkom, Bčkom sa spávnujú, idú na Ačko. Hneď teraz sa vráte. No sú tu, aj si. Bežíme. Kompletne všetci sú na Ačku, vzadu sa prespanujú. Ačko naberú. Stále sú na Ačku, vo výklade sú, vo výkladoch okolo Ačka, medzi Ačkom, Bčkom sú. Prosím vás, tam nikto neprišiel, hej? No, tak to, o to prídeme samozrejme. Sem tu na Sačku do tých barakov a sme zase skončili tady. Ačko sa stahuje naspäť, bereme ja naspäť. Kurky, pozor, máš tu mini na začiatku. Jojo. Nevieme sa dostať na to Dčku, tam si všade. Poprosím mortaristu, nech strieľa ten tank, keď máme vôbec. India, rozkazy s vami tu. Spavnujte C, nepýtajte sa ma, keď blika C, že deláte ísť. Charlie, rozumel, ide na C. Tank na C, okamžite na tank na C. Zabijú. Zase medzi AB. Zase sú tam, hej, stále sú tam, stále sú tam. Kokoš. Znova sú na Ačku. Oni sa spawnujú, chalani, všetci sú medzi Ačkom, Bčkom, v tých priechodoch. Už to opakujem šiestikrát. Šiestikrát to opakujem, že sú tam medzi tými Ačkom, Bčkom. Medzi Ačkom, Bčkom sú stále medzi ich. Páni, tí čo sú na Cčku, strašte si toho rejtaka, priamo na vlajku dali tam. Prosím vás, celý ich tým máme na Ačku a my nie sme schopní zobrať C. Nie sme schopní zobrať C alebo D proste. Tri sklady sme boli na C a preberali nám to, boli sme zaberací. Boli tam veľa. Oni sú na Ačku vedľa v tej vnútri. To už je asi tak hodinu nahlasené, jo, keby si chcel vedieť. Ale nikto si nič nerobí. Idú na Bčko, asi tak 3 sklady. Sieči priestorov na okraji mapy, medzi Bčkom a kraju mapy. Môžem vedieť, prečo je problém prejsť cez ten most. Cez ten most Mortar! Medzi Ačkom, Bčkom. Lebo oni mortarujú tie mosty, vieš, aké to je ťažké tady prejsť? Oni majú 3 mortare. A keď sa použije smoke, tak to sa nedá ani ze smoke, hej? Ale však ťa tam mortar to tam jebe, nechápeš to mu? Sklady, čo majú držať A, B, iba si ich tam kempite v tej uličke, tam ich nevystrelate. Keď ich tu necháš, tak sa ti vyroja na vlajky potom. Už blikáčko. Teraz treba z Bčka na Cčko všetci.
Aj tank nech tam ide. Prosím vás, čo robia naše mortary? Oni majú iba dva mortary a dva mortary zastavia celý náš tým cez most. Jojo, hej, to vidíš teraz povedať. Dva ich mortary zastavia celý náš tým na moste, hej. Tri a tank. Tri a tank. No dobré, no. Keď je to tak, tak je to tak, tak si nestrojme nič pod to. Pokiaľ žijem. Prosím vás, medzi Ačkom Bčkom je jeden človek hore na kontajneri a dal tam asi 10 našich a nikto ho nevidí a nevšíma si ho. Už je mŕtvý, ale je tam zasa ďalší jeden. Prečo máme zase jeden mortár, prečo nie sú dva? Lebo je mŕtvý druhý. Prečo je mŕtvý? Pretože nám útočia na Ačko a Bčko a my nemáme kde inde byť len na Ačko a Bčko. A prečo nehlasíte, že máte problém s tým tam vzadu? Prečo to nehlasíte? Ale hlasíme, že tu je polka týmu. Čo tu chceš viac robiť? Delta bere Dčko. Rozumiem, ľudia. Charlie, na teba. Máme plný. Dobrá hra. GG. Jen tak dal tú hru. Nás